Nepredávno moja dcera, malá dcera ma pýtala: Oci, prečo ty kýchaš tak čudne, tak iné ako ja alebo mama? Som na to povedal: Lebo som cudzinec, ja kýcham v mojej rodnej reči. Pán moderátor súťa, že milí hostia, milí priatelia, ja som cudzinec a slovenčina není môj rodný jazyk. Dneska chcem vás pridelať moju cestu tajomstvom slovenčiny. No ako to je pre cudzinca učiť sa váš jazyk? Veľmi často dostávam otázku, prečo aj Slovenu nebýva niekde inde? Prečo pre Boha cudzinec chce žiť na Slovensku? Vás to pýtam. Ja si myslím, to je viac než jasné. Začalo to s prácou, pokračovalo to s láskou a skončilo to s rodinou. Ale okrem toho sa mi tu veľmi páči. Cítim sa na Slovensku veľmi dobre, cítim sa doma a mám rád moje slovenskú rodinu, moje slovenské priateľe, slovenských priateľov. A preto som aj chcel čo najskôr učiť sa po slovensky. No ja, nie je to tak ľahké. Vyzerá to tak, že málo cudzincov rozpráva po slovensku, a Slováci podľa mňa nie sú zvyknutí, že počuť, že niekto používa ich reč nezvyčajné, nesprávne, nespísané. A oni naozaj nemajú pretieslivosť nám počúvať, ale s nami komunikovať. To som zažil na pošte, na úradoch, v obchode. Všade stretám ľudí, keď to sa rozprávam, ktoré reagujú takto. To ma trafí. To je zlé na seba vedenie, keď ten človek sa chce ukázať, že to vie, a to nie je dobré. Boli ľudia, ktorí boli ochotní so mnou rozprávať, ale oni zrazu chceli zlepšiť ich nemčinu alebo angličtinu, čo moje slovenčine naozaj nepomohlo. Jediná moja pomoc bol moja žena. Keď sme začali spolu žiť, som nevedel ani slovo po slovensky. To bolo sranda. Prvé slovo bolo: ľúbim ťa, ty si krásna, ty si moja láska, spožnujem ťa. Ale na denodenný život nebol dosť. Musíte vedieť viac. Išiel som na to systematicky. Ja som taký človek, čo musí rozumieť štruktúru, kým začína sa rozprávať. Preto som si robil jazykovo-gramatické systémy na flipchart. Je žena a tak. Viete, lebo gramatika je niečo, čo je dosť ťažké na slovenčine. Nie tak ťažké, ale tam sú dve veci, ktoré sú problematické. Dokonový a nedokonový byt a sklonovanie. To prvé som úplne ignoroval. To je počuť, ne? Vôbec sklonované sa už netal ignorovať. Vrátim sa na moje koncepty. Na flipchart som si písal na žena, cesta, plán, kost. Viete, také sklonovanie. Vlepil som v scéne naše bytie. Moja žena je veľmi tolerantná. Potom som si nahral slovičko na tape, ale som to dookola počul v rádiu, keď som jazdil autom, som to aj opakoval. Vyzeral som ako idiot, čo rozpráva sám sebou, keď jazdí autom. A ďalšia vec, čo som robil, som si písal na lepiacu pásku slova, on lepil ich tam na predmete v byte, všade. A na vnútorné strane, dverem na toalete, som mal tiež slovničku, aby žiadna sekunda nebol strátená. Výsledok celého môžete dneska počuť. Myslím, není to tak zlé, ale vy sa usmiete, asi ma rozumiete. Viete, mekčenie, dlžné, dokonavý, nedokonavý byt tvorí priestor na veľa chýb. Veľa slov znie podobné, ale
keď zmeníte písmenko jedné slovo, môže sa celá ten význam môže sa drasticky zmeniť. Ja som si to písal, stále robím chyby s tým. Parujú sa a paria sa, sú dve veci. Keď poviem odpust ma, alebo opust ma, toaletná misia, alebo toaletná misa, a ten favorit mojej malej dcery je šálka není malý šál. Moje top 3 problémy, ktoré dostal ma to problémy, boli následky. Ja išiel som domov, miesto na 3, prišiel som domov, frustrovaný z práce, moja žena snažila sa ma pospúdiť a povedala, ty to zvládneš, to je dobre. Ja som to povedal, áno, ty si moja potvora. Čo som chcel povedať? Podpore. Finančné výkazy, idem to finančné oddelenie. Saldo poznáte, ale som to zmenil na sadlo. Poviem to. Vy máte sadlo? Ona to, ja viem, sa pripravil cez Vianoce. Na tréte to bolo super krátne. Na tlačenej konferencii, keď som bol hovoriť na jednej spoločnosti, som povedal do mikrofónu, do kamere, náš cílom je preťahnuť zákazníkov. Chcel to na preťahnuť. Večom tých chýb stretne ma jedna, poviem niečo úplne nehodné, asi bol to o mne. Lebo to nemá moja malá dcera, ktorá normálne pomôže a keď ľudia ma nerozumie, ona prekláda. To bolo moja cesta k slovenčine.